Deti sú ten najväčší dar, aký máme. Väčšina rodičov by za ne dala život. Bojí sa o nich a chráni ich. Medzi nami sa však nájdu aj takí, ktorí nemajú problém malým ublížiť. Detská pornografia sa nevyhýba ani Slovensku. Nechceš sa so mnou venovať foteniu a nakrúcaniu detskej pornografie? 50 tisíc eur. Nie. Prečo? Že by si mohla na tom slušne zarobiť. Moju dceru nafotila, dal mi 5000 eur. Daj mu malú nafotiť a dá ti ich. Čo vám ukazoval? Boli tam nejaké dve dievčatka 7-10 rokov. Boli nahé? Boli nahé. Teraz vám ukážeme, ako to funguje. Táto žena je telesne postihnutá. Hovorí, že je v ťažkej finančnej situácii. Pred časom bola v nákupnom centre v Bratislave, kde ju vraj oslovil sympatický mladý pán. Povedal, že sa volá Marius, že jeho otec, že je Dan, mi chcel pomôcť, lebo aj on má kamaráta postihnutého na vozíku. Začali si písať a stretávať sa. Keď zistil, že má dve céry, začal sa o ne zaujímať. Aké sú staré, som mu vtedy povedala, že menšia má 7 mesiacov. Mladšia má koľko rokov? 7 mesiacov. Ale ja chcem staršiu. 7 mesačná není ešte taká hravá, jak tá väčšia. Lebo sa s ňou môžem hrať. 7-mesačná ešte nie je taká hravá. Idem spať a vybav tú staršiu, OK? Ľudia, ktorí sú pedofilní, hej, tak sa bohužiaľ narodili a robia maximum preto, aby to nejakým spôsobom že zakryli, ale aby to zvládali. Ale čo sa týka takéhoto kúpliarstva s deťmi, tak to samozrejme, že je odsúdenia hodné. Ponuka jeho finančnej pomoci začala mať vraj podmienky. Dojdem s ňou ku nemu domov, že ju okúpe a tak. Čo s ňou chceš robiť? Hrať sa s ňou. Ako? Tak normálne. Široký pojem. Okúpem ju a tak. Nie. Sexuálne zneužívanie teda maloletých, a pričom za maloletého sa považuje osoba do 15 rokov, sú samozrejme trestné sadzby veľmi vysoké. Čiže v prípade, ak niekto sexuálne zneužije alebo nutí k sexuálnemu násiliu alebo iným spôsobom zneužije osobu mladšiu ako 15 rokov, dopúšťa sa trestnej činnosti a môže byť trestná sadzba samozrejme od 3 do 7 rokov. Tak mi nechaj párkrát vy***. To vám normálne napísal. No však napísal. Sa natíska otázka, že či sám ten človek, ktorý dáva túto ponuku, je pedofilný, alebo to robí len sprostredkovanie pre niekoho druhého a sám na tom zarába peniaz. To, že ponúka aktivity s tým dieťaťom, mohlo byť nejaké testovanie, ako môže pri tej matke dovoliť si ďaleko zájsť, hej, že kde sú jej hranice. Hovorí aj o ponukách na výrobu detskej pornografie, ktorú mal vraj tento muž dlhodobo realizovať. Ja to robím už dlho, tu napísal, akože čo robí už dlho. No to fotenie tých detí a toto. Chcel on si aj moju dceru nafotiť, ale že aj aby som ja išla nejaké cudzie deti točiť, fotiť porno. Či si nechcem zarobiť tým, že by som pre neho točila alebo fotila. Nechceš sa so mnou venovať foteniu a nakrúcaniu detskej pornografie? 50 tisíc eur. Nie. Prečo? To je už spáchanie trestnej činnosti, pretože fotiť maloleté dieťa v 2-3 rokoch, logicky nahé, nie je normálne. Šírenie detskej pornografie je to trestné, sú vysoké trestné sadzby, minimálne trestná sadzba je 4 roky, maximálne 15 až 20 rokov. Nechceš so mnou spolupracovať? Lebo sa mi to hnusí, nechcem mať s takou vecou nič spoločné. Na to odpísal, že veď si zvykneš na to, najskôr môžeš sa na to z vedľajšej miestnosti pozerať. Tak budeš v inej miestnosti, bože, veď nebuď taká. S pornom nechcem mať nič spoločné. A chceš peniaze? Je veľmi zlé, keď dieťa niekto zneužije. Môže mať narušené vnímanie sebaobrazu, v podstate je to nejaký traumatický zážitok, môže mať problémy v medziľudských vzťahoch, trpieť depresiami, úzkosťami. Táto žena tvrdí, že deti mu nikdy neukázala a keď pochopila, že jej nechce nezišne pomôcť, prerušila kontakt. Kontaktovali ste hneď potom políciu? Ja som s tým chcela ísť na NAKU, ale na NAKE ma odbili, že nejdem na OOPZ. Trestné oznámenie nepodala, tvrdí však, že cez kamaráta poslala na políciu e-mail. Prezídium policajného zboru nám do uzávierky neodpovedalo. Nikto nekontaktoval ani mňa, ani jeho.